Tak mala som otázky od vás, milé zákazničky, aká je taká najúčinnejšia sada od veku 45 plus. Tak vám ho teraz predstavím. Je to vlastne kolekcia, ju mám takto nádherne nachystanú aj, pozrite, v takéto krabičke. Toto je vaša najúčinnejšia kolekcia, ktorú máte minimálne na 4 mesiace, pretože niektorú produkt vydrží aj 6 mesiacov, ale keď to tak dám do toho stredu. Takže toto je najúčinnejšia sada pre vás, ktoré máte 45 a viac, kde máme tieto produkty, ktoré vám idem predstaviť. V prvom rade je dôležité, aby ste mali systém starostlivosti. To znamená, môžeme si kupovať rôzne drahé krémy, ale keď nemáme dobrú starostlivosť, čistenie, exfoliáciu a výživu, tak ani tie krémy nám nebudú dobre pôsobiť do tej pleti. To znamená, prvý krok je čistenie. Tento penivý krém vám očistí pleť večer aj ráno, či ste naličené alebo nie, používa sa vždy. To znamená, keď máte make-up, dáte si to už priamo na tú pleť, s vodou zriedite, napení sa vám to a odlíči vlastne všetky tie nečistoty toho make-upu a nejakých iných látok, ktoré sa tam nachádzajú. A takisto ráno vás pekne odmastí, vyčistí tú pleť a iné produkty, ktoré tam budete dávať, vám budú vlastne lepšie prenikať a robiť tú funkciu, akú majú na tej pleti. A druhý krok, ktorý sa používa 2-krát do týždňa, je exfoliácia, to znamená peeling. Nepodceňte to, keď budete pravidelne používať peelingy, ktoré sú na váš typ pleti, tak tie ostatné produkty vlastne sa ukážu ešte vo väčšej miere účinku. To znamená, že tie staré bunky ten peeling dá preč a tá pleť môže lepšie dýchať a lepšie prijímať tie ostatné produkty. Takže máme tu Repair Peeling, ktorý je bez zrniečok, ktorý naozaj necháte pôsobiť 10 minút a umiete a vďaka kyseliny glykolové vlastne rozpúšťajú sa tie zrohovateľ bunky na tej pleti. No, potom tu máme sérum, to znamená výživu. Dámy, ktoré už majú 25 rokov, dokonca by mali používať prvé sérum. Takže vy dámy, ak máte už viac ako teda 45, tak sa nebojte používať 1, 2, 3 sú úplne v poriadku, aj 4, pretože tá naša pleť to už v tom veku potrebuje, aby sme jej dávali to, čo treba. A spolu so mnou vieme vybrať, že ktoré sérum. V tejto kolekcii je to najúčinnejšie a to je práve liftingové sérum, ktoré sa zameriava na kontúry tváre, na to, aby tá pleť bola vypnutejšia, na ten náš trojuholník krásy, ktorý proste väčšinou potom upadá na tej pleti. Je ľahučké, pekne sa vstrebáva, zmatňuje pleť. Nádherne voňajú tie prípravky z Repair kolekcie. Naozaj iba tým zložením, nie je to parfumované. No a keď máme vyčistenú pleť, vyživenú, tak sú na rade krémiky, denný a nočný krémik. Tak to vám to ešte ukážem. Nočný je s retinolom, tam je vidno obrovský efekt na pleti, že tá pleť je proste vyživená, vypnutá a majú veľký dopad má práve retinol na pleť, že tá obnova pleti je tam vidno, že je taká žiarivejšia. Denný krémik zase máme s faktorom, aby nám nevznikali pigmentové škvrny. Celá kolekcia, alebo tá denný a nočný krém sú také hustejšie, pretože vekom po tej 45-ke väčšinou ženy mávajú suchšiu pleť. Samozrejme, ak by boli napríklad, že sú hutné pre vás, dá sa vybrať napríklad úplne iný krém z našej rady, dá sa to krásne kombinovať, takže není problém. No, potom tu máme očný krém, to by som nadviazala zároveň s odličovačom na oči, pretože kolekcia na pleť, táto najúčinnejšia, tak ja učím zákazničku, že mala mať kvalitný odličovač očí, kvôli tomu, aby nám tento výborný očný krém pôsobil dobre na očné okolie. Prečo hovorím, že je výborný? Pretože má hustú konzistenciu. Naozaj suché očné okolie je odrazu úplne zjemnené, vyživené a od rána do večera tie oči sú vôbec nie suché. Práve naopak sú vláčne, sú jemnučké a aj líčenie vyzerá úplne inak, ak do toho zapojíte. No a posledným krokom starostlivosti o pleť je vždy aj make-up alebo podkladová báza a väčšinou od toho 45 plus majú ženy radi ľahšie make-upy alebo prirodzenejšie vzhľady, tak môže tu byť jedna z variant aj CC krém, ktorý je v tejto kolekcii. Krásne kryje, ale je to jemnejšia forma krytia ako make-upy. A je to posledný bod, posledný krok tej starostlivosti, toho ucelenia celého, kedy si tú pleť chránite práve tým make-upom. Není to preto, že sa chcete rada líčiť zrazu, ako
je to súčasť aj ličenia, ale v tomto kroku je to skôr starostlivosť o pleť stále. Takže make-up používajme, dámy, aby sme si chránili tú pleť voči vonkajšku, voči všetkým tým nečistotám, stresu, ktoré na nás pôsobia, tak make-up vám to zachytí a nepôsobí rovno do tých vrstiev pokožky. Takže toto je za mňa najlepšia a najúčinnejšia sada. Samozrejme sa dá vyskladať ešte podľa problému a stavu pleti, ale ten základ je tam dôležitý, to znamená vyčistiť, exfoliovať, vyživovať, krémovať a očná starostlivosť. No a ešte Skin Vigorate sonická kefka s masážnou hlavicou je úplne niečo luxusné pre vašu pleť a tam už vidíte obrovský posun v tom, ako tie produkty ešte lepšie fungujú, pretože zapracovaním vlastne či už sér alebo aj denného nočného krému vy rozvibrujete tú pleť, tá pleť sa rozžiarí, okysličí, tá lymfa sa rozprúdi a vyzerá tá pokožka úplne inak, keď používate pravidelne práve aj túto masážnu hlavicu od Meriky, vlastne Skin Vigorate sonickú kefku. Tak ja sa budem tešiť na vaše otázky, že ma budete kontaktovať a budete sa pýtať, ktorý produkt je vhodný na vašu pleť. Po prípade túto najúčinnejšiu sadu si viete objednať aj u mňa alebo u svojej kozmetickej poradkyne, ktorú máte. Verím, že budete spokojné a budete mať nádherné účinky práve s touto kolekciou.